Sláva Isusu Christu, bratu, poďme na to, dneška ramena, rýchly tréning, 8 minúty dokopy. Všetko je jedna veľká, gigantická séria, skladajúca sa zo 3 cvikoch. Perší cvik sú military press, na štange mám dokopy naloženo 38 kg. No a snažím sa ísť stále plus minus ku zlyhaniu. Samozrejme, prvé opakovania, prvé série boli iba také rozcvičovace a potom som išiel poriadne už. Tu narobím rozpažovačky so 6 kg a na koncu dávam krčenie ramien, shrugs. Tu mám na EZ naloženo 50, 60, okolo 60 kg plus minus. No a vydomal som taký špeciálny úchop, že použil som tie, neviem, jak sa volajú, používam to na protismerné kladky. Toto uchopy som omotal okolo EZ tyčky a funguje to super, nemusím sa úplne schýľať, keď robím shrugs, čiže len to lapím, zdvihnem a som presne tam, kde treba. A keď to púšťam, tak to len púšťam a som už na žemi vlastne. Čiže to je paráda. No a celkom dobrá super séria. Pri military pressoch tam idú vecej predné svaly a triceps. Pri rozpažovačkoch tam ide viac menej iba stredný sval, keď to robí človek dobre. No a krčenie ramien tam idú len trapezy. Čiže ako náhle skončím trapezy, tak ešte mám silu a birujem zrobiť military press. Keď dokončím military press, ešte mám silu zrobiť rozpašky a tak ďalej a tak ďalej. Čiže bola to taká veľká gigantická séria. No a 8 minút v kuse som makal, takže celkom aj dobré kardio plus minus. Je to dobrý tréning, rýchla pampa a kto cvičí ramena, tak zná, že ramena potrebujú z času na čas aj poriadne prekerviť. Musí tam byť dobrá pampa a tým pádom je všetko OK. Dobre, bratu, tak to by bolo z dnešného tréningu. Bola to rýchlovka. Jutre by som mal mať chlibet a začať za to také zaujímavé vyšpekulujem. Dobre, majšetrím sa, tak dobre, že by dobre bolo. Čaves.